Vážení a milí, plesniví a hnilí, čaute prásatá. Takže objednala som si, keďže mám krivý chrbát, ja si to dám teraz na seba. Uvidíme, že či to pomáha. Sa mi to tu lepí, sa mi to lepí ako gule na stehná. Som sa prezradila, že mám vajcia. To hája. No tak už to viete, a čo? Zatiaľte si ramena takto dozadu, že vlastne nemáte ani ruky. Nie, prirodzene. Takto by to mohlo byť asi. Tak. A teraz sa nemôžem zhrbiť. Teraz som, tak som teraz, že... Tak. Druhú vec. Ale dobre. Toto je na krk. Počkaj, ako to... Takto to má byť, takto. Toto si dajte takto. Vlastne teraz to musím troška nastaviť, hej. Ja celé mám lešenie. Proste som si objednala lešenia. Tak. Toto ešte zatiahnem, ale zase by som dýchať. Aby som dýchať mohla. Teraz je to asi dobré. Teraz to je podľa mňa. Takto. Už vyššie by som bola veľmi vyhnutá. Takto. No a teraz som kompletne. No a ešte... Ale dobre. Lebo ja som celá krivá, tak teraz už sa nemôžem pohybovať. Počkať. Tak. No neviem, asi takto som. Neviem. To sa dorieši. Objednala som si túto čarovnú vec, už som to vyskúšala asi 3 alebo 4 krát. Ľudia, toto stojí asi 5 euro, alebo 3 euro, 5, neviem. A ja nechápem, prečo mi to proste nedali, keď som bola u doktora. Že prečo mi toto neponúkli, že... Alebo niečo podobné, takú alternatívu tohto, hej, že proste toto si kúpte a na tom ležte. Pretože táto vec reálne, lahnete si na to takto, tu si dáte hlavu, hej, tu máte čelo. Takto si to dáte, bez tohto, a lahnete si. Ja som na tom ležala, neviem, možno 5 hodín, tak sa troška na tom akože takto robíte, hej, a tak hore dole a sprava doľava. Vlastne tu sú také knoflíčky, no a to vám masíruje, bože zase som nechty od pomarančov, zjedla som asi 7 pomarančov, dúfam nebudem prdieť. Tak tam máte také knoflíčky a to vám masíruje tú chrbticu. A normálne ja som si to tak vymasírovala, že ja som sa ráno zobudila a nepraskalo mi v krku. Chápete? Počkaj. Dobre. Proste mi nepraskalo v krku. Ja toto už nikdy v živote nedám z rúk. Ja toto. Proste takáto károvina. Takáto vlna dáka. Vlna normálne. Som si preto modrú, že aby to bolo ako vlna. Mi to pripomínalo, viete, voda. Ale môžete si aj rúžové, budete mať jazyk. To je taký skôr jazyk francúzskeho buldočka. To bola len taká vsúka. Pozrite sa. Toto, ešte som to nepoužila. Je to zavreté. Idem to teraz otvoriť. Tu do tohto si dáte krém. Toto otvoríte... Aha, nie. Toto hore otvoríte, ale ako? Ako to mám... Aha! Tam sú také veľmi jemné ihly. Ale to necítim ani. To sa mi nezdá. No mal by tam byť krém a že vlastne takto si to budete ten krém ako keby vpichávať do tej pokožky. Neviem, či ste zaregistrovali, ináč mám aj tu taký valček. Ten už troška tak akože cítiť viacej. Neviem, či ste zaregistrovali, že nano ihly vlastne dávali do krému. A vy si ten krém natierate rukavicami a vlastne tie ihličky sa vám vpichávajú do tváre. A tým pádom ten krém sa lepšie vstrebá dovnútra do tej pokožky a malo by vám to lepšie pôsobiť na vrásky a na suchú pleť. Neviem, vyskúšam to, ale takto, no zbytočne to budem teraz skúšať na tomto videu. Treba to dlhodobejšie skúšať a ja vám potom poviem, či to funguje. Takisto som odskúšavala teraz, čo som si objednala na obočie z Temu, tak som objednala jednu druhú fixku a ešte takú pomádu. Tak potom vám poviem, že ako čo bolo najlepšie. Takúto veľkú zicherku. Ja neviem, mne sa to strašne páčilo, proste nie je ostrá, ale dá sa odopnúť a dáva sa to do vlasov, ale si to nebudem dávať do vlasov, ja si to pripnem o pútko. Ja milujem malé veci, ktoré majú byť veľké a veľké veci, ktoré majú byť malé. No potom som si kúpila tieto pásky.
Lebo ako viete, tak ja od 16 rokov mám tieto vrásky okolo úst. Takto si vlastne zoberete do Márie Božej. Tak už čo sa zjašili, že to zatvoria, na čo to zatvárajú do toľkých obalov. Takže tieto pásky, ty kokos, si robia srandu so mňa, fakt to nejde. Si budem večer lepiť na tieto dve vrásky, aj na čelo a pod oči si to dám. A údajne, lebo takto, keď spíte, tak si takto krčíte hoci ako tvár. No a údajne, že keď tam budem mať tie pásky, tak vlastne by sa mi tá tvár nemala krčiť a mali by sa mi tie vrásky akože zmenšiť. Lebo dajme tomu, že 8 hodín budú úplne vyrovnané. Takže malo by to tak byť. Uvidíme, či to tak bude. Zase vám dám potom vedieť, či to funguje. Kúpila som si 150 huslí. To sú husle na zuby. To sú medzizubné husle. Strašne ma to hrialo na bruchu, normálne mi podtečie po bruchu. Ďalšiu vec som objednala takéto pyramidky, lebo našla som v koši takú ružovú vestu. A ja som rozmýšľala, že ako tá ružová vesta sama o sebe sa mi nepáči, ale dosť by sa mi páčilo, keby kúpim keby kúpim buď fixku alebo sprej, napíšem tam napríklad možno, alebo tam nakreslím dačo, hej, možno rypák, alebo neviem, prasačí mor a dala by som tam na plecia tieto trojholničky, no nie, to sú vlastne kúželníky. Je až toto najlepšie. Každopádne, ešte som to nevyskúšala, aj to vám potom poviem, či to funguje. Ale není to na chumajdu, ale vyzerá to tak, ale není. Takže, čo som chcela povedať, boha, ukradli mi, takto mi ukradol cez ucho myšlienku. Takže toto je, dobre, to mám kábel na bijakovi. Toto je na tvár. Čistí to pory, ja mám každý jeden por upchatý, hej. Ja som v prdelníku tu na čele, všetky pory mám upchaté doslova. Keď niektoré viac, niektoré menej. Tu si napustíte vodu. A vlastne tu si dáte jeden z týchto nastavcov gumených. Tu idú trysky, ono sa to možno bude točiť a tá guma by to mala vyťahovať, akože má to potenciál. Saje to! Ono to saje. Aha, počkať. Aha! Z jednej strany to saje vodu a do druhej, lebo to je takto predelené. Takže, stále toto nasáva vodu ale prečo to z toho som zmetená? A dá sa, normál a deep clean. Ty kokos. Tak to bude ťahať ako mašina, len to je vybité podľa mňa. Pozrite sa, aký je zlatý chlapec. Budem ho musieť už prezliesť do takého jarnejšieho, lebo už sa otepluje. Bože, on je taký zlatý. Ahojte, chlapec, chodí ich vypnúť.